Burak Özçivit a Neslihan Atagul patria medzi najostrejšie sledovaných ľudí tureckého seriálového priemyslu a tureckého showbiznisu ako takého. Spoločne hrali napríklad v seriáli Kara Sevda z roku 2014, ktorý sa u nás vysielal pod názvom Nekonečná láska, ale aj v iných seriáloch. Neslihan navyše na Slovensku poznáme aj zo seriálu Veľvyslacova dcéra, ako dcéru veľvyslanca Guvena Čelebiho, Nare Čelebiovú. V dobe vysielania seriálu Nekonečná láska v Turecku, tureckí diváci označili dvojicu Neslihan Atagul Burak Özçivit za vtedy jeden z najkrajších párov na obrazovkách tureckých televíznych kanálov. Po istom čase sa však o Neslihan a Burakovi začali šíriť rôzne klebety od ich romániku až po informácie o ich údajnom nepriateľstve. Veľa sa písalo o tom, že Neslihanin manžel vraj nenávidí Buraka a že údajne na základe toho zakázal Neslihan čokoľvek s Burakom natáčať. Teraz sa však objavila správa o tom, že Burak a Neslihan majú opäť stvárniť hlavný seriálový pár v novo pripravovanom seriáli pre rok 2024 s pracovným názvom Odpusť mi. Táto informácia sa začala šíriť po tom, čo boli Burak a Neslihan videní v štúdiu v Ankare. Režisérom tohto novopripravovaného seriálu je Hilal Saral. Jeho natáčanie by sa malo začať v prvej polovici roku 2024.